V prvú septembrovú sobotu patril areál Holíckeho zámku významnému kinologickému podujatiu. Po roku sa tu konala ďalšia, tentoraz výročná špeciálna výstava psích boxerov. Jej hlavným organizátorom bol slovenský boxer klub. Každý jeden klub pre všetky plemená môže ročne usporiadať dve samostatné špeciálne výstavy, to znamená špeciálne pre to svoje plemeno alebo plemená, ktoré zastrešuje. A toto teraz je výročná výstava, čiže niečo vyššie, ako bola klubová, a o niečo menej, ako bola tá stredoeurópska. Je považovaná v zahraničí medzi veľmi prestížne výstavy, čiže výročná výstava v rámci tohto plemena, kde sa zadáva titul Víťaz roka, je považovaná za veľmi prestížnu. Svedčí o tom aj účasť zahraničných vystavovateľov a bolo by ich ešte viac, keby sa neuzatvorili hranice, samozrejme Maďarsko, Srbsko, Chorvátsko napríklad. A započítava sa do celoročnej súťaže tzv. Boxer ligy a tu budeme dneska aj vyhodnocovať ten minulý rok. Samotnej výročnej výstave prechádzala súťaž nazvaná Gladiátor, z ktorej o ďalšom postupe rozhodol výber najlepších psích jedincov, ktorí splnili stanovené kritériá. Gladiátorom sa môže sa len psík, ktorý splní súťaž, ktorá práve prebiehala v povahe. To je taká selekcia zvieratka, ktoré postupuje do finále, potom v rámci exteriéru vyhráva cenu gladiátora psík v jednotlivých kategóriách, ktorý je najlepší v tej exteriérovej časti. Ale samozrejme, opakujem, ako prvorade musí splniť povahovú časť povahy, povahovú časť súťaže, ktorá práve prebehla. Rozhodcovia, ktorí posudzujú exteriér pravidla, odchovali viacero kvalitných, nielen exteriérovo, ale aj povahovo špičkových zvierat. Odkúsali, urobili nejaké skúšky a na základe toho si dovolia hodnotiť aj ten zákus toho psíka, samozrejme vždycky spolupráci s figurantom. Súčasťou sobotňajšieho podujatia bola aj súťaž Junior Handling, ktorej svojich štvornohých kamarátov predstavili detskí účastníci, budúci chovatelia a vystavovatelia psov. Je tam aj teoretická, aj praktická časť, aj keď je to nie ani jedna písomná, všetko sa to odohráva v tom kruhu, ale tie deti musia ovládať aj praktickú, aj teoretickú časť. Na otvorenie hlavnej časti súťaže prišiel účastníkov spolu s organizátormi privítať a pozdraviť aj primátor hostiteľského mesta. Vyjadril potešenie z toho, že areál Holíckeho zámku si usporiadatelia znovu vybrali za dejisko tohto významného kinologického podujatia, na ktoré tentoraz prišli chovatelia z viacerých európskych krajín predviesť krásu takmer stovky psích boxerov. Každé jedno plemeno má napísaný svoj štandard a úlohou nás, chovateľov, klubu a všetkých nadšencov je, aby sa to plemeno, aby sa teda jedinci toho plemena čo najviac približovali k tomu štandardu, k tomu ideálu toho plemena. A teda tí naši rozhodcovia, ktorí to budú dnes posudzovať, budú uprednostňovať práve tých psov, ktorí na strane jednej pôsobia aj ako jeden pekný obraz, ale na strane druhej musia sa aj približovať k tomu napísanému štandardu. Takže vôbec nemajú pozíciu ľahko. Až trojnásobný úspech dosiahla holícka chovateľka Lenka Mlinková. Jej sučka Daisy Princessin Deutsch Algar sa stala víťazkou Slovenska 2020 a získala aj titul Best of Breed, teda najkrajší jedinec celej výstavy zo všetkých prihlásených psov. O ďalšie ocenenie sa postaral jej Barachiel Floyd Fender Eda, ktorý bol vystavený v čestnej triede a vyhral titul Best Progeny Group, teda najlepší plemeník. Lenka Mlinková slávila aj dva ďalšie úspechy. V rámci súťaže Boxer Liga za rok 2019 so svojou sučkou Falora Princessin Deutsch Algar získala druhé miesto. V ďalšej kategórii obsadila jej chovateľská stanica Deutsch Algar pekné tretie miesto.